Dobre, keďže sme po obede, tak skúste mi dvihnúť ruku, kto je tu, aby chcel nové lídy a nový predaj, nový biznis. OK. A viete o tom, že to najdôležitejšie, čo je vytvoriť prvý dojem? A my vo firme na to máme 7 sekúnd. 7 sekúnd na to, aby sme zákazníkovi na druhej strane vysvetlili, že to, čo mu ponúkame, má pre neho skutočnú hodnotu. Moje meno je Slavomír Kravčík, som co-founder Citianu a dnes je tu so mňou Dušan Michalko, zástupca jeden z najväčších poisťovní na Slovensku na pozícii lead manager. A dnes vám chceme ukázať, ako nám tento fakt, týchto 7 sekúnd, pomohlo prebudovať spôsob, akým pracujeme s lidmi. A to vďaka nástroju Citian, ktorý spája technológiu, marketing a sales. My, Dušan, sme sa spoznali asi pred 3 rokmi. Ty si nás oslovil ako call centrum, aby sme ti začali navolávať a dohadovať obchodné stretnutia. Ako bol ten model v poisťovni u vás postavený? Funguje. Ja zastrešujem predajný kanál, kde je viacej ako 300 poradcov, respektíve obchodných zástupcov a mojou úlohou je im dodávať leady. A v čase, keď my sme sa stretli pracovne prvýkrát, správne hovorí, že to bolo pred 3 rokmi, tak my sme mali ten model postavený na telemarketingu. To znamená, že kontaktovali sme prostredníctvom externých call centier, buď našich existujúcich klientov, alebo klientov z verejnosti, to znamená, že akvizíciu nových. A práve v tom čase tým, že sme mali iba jedného veľkého dodávateľa, tak sme potrebovali aj strategicky rozdeliť teda tú dodávku na viacerých a práve tak začala naša cesta. A asi po roku spolupráce si mi vravel, že bude asi problém s plnením plánov, keď budeme iba čisto telefonicky volať a dohadovať obchodné stretnutia. Prečo si to už ty vtedy, po tom roku a vlastne už teraz pred 2 rokmi takto videl? Áno, no, neustále sa oslovovala tá istá databáza, aj tým, že ten počet alebo obyvateľstvo je limitované. A takisto sme mali už aj informáciu dopredu, teda, že nastanú legislatívne zmeny. To bolo najmä pri odchádzajúcich IDčkách z externých call centier. A to bol prefix 0888. A takisto aj zmena v umiestnení súhlasu s zberom osobných údajov, ktoré už muselo byť v rámci call scriptu umiestnené na začiatku. Neviem, či viete, ale na Slovensku máme zákon, že keď chcete volať na neznáme telefónne čísla, tak musíte volať s predvoľbou 0888. A tým pádom, keď to aj vy, že skúsite a niekto vám takto volá, tak musíte potom 3 minúty počúvať GDPR súhlas s marketingom, na čo všetko s čím vlastne vy všetkým súhlasíte. A tým pádom toto ovplyvnilo správanie tých zákazníkov. Skús, Dušan, nám povedať, že ako. Ten môj predpoklad sa potvrdil. To znamená, že výrazne sa to skomplikovalo, to znamená či už dovolateľnosť, alebo skladanie telefonátov, a takisto komplikované získavanie tých súhlasov na začiatku, takže celkom zle. OK, skúsme fakty. Keď sme sa to pokúsili nejak vyčísliť, tak bolo to, že 50%, to znamená, že o polovičku sa nám zhoršila dodávka lídov, čo bol veľký problém, pretože v podstate štatisticky vychádza, že koľko lidov do siete predajcov nalejeme, toľko aj obchodu alebo biznisu sa urobí na druhej strane. A samozrejme, potrebovali my sme dodávať tie kontakty, čo na druhej strane malo ako keby negatívny dopad aj na nákladovosť, na plánovanie budžetu a tak ďalej. A možno, že pre také vyčíslenie, že čo doteraz operátorka potrebovala, akú prácu urobiť, aby nám dodala ten výsledok, tak to bolo, že 80 hovorov a ponovom to bolo, že 160. Okay. Zažili ste to niekedy, že vám volá opakovane neznáme telefónne číslo, vy keď držíte ten telefón v ruke, tak sa sami seba pýtate, že prečo mi niekto volá. Veď ja už som mu to slušne povedal, že nemám o nič záujem. A bohužiaľ, takto funguje tento biznis v call centre. Ten daný agent, ktorý volá, je iba percentuálna úspešnosť. Tým pádom vy sa ho každý deň pýtate, koľko si dneska vytočil hovorov, koľko si ich zrealizoval, alebo odprezentoval ponúk. Preto sme ako call centrum potrebovali zmenu. Potrebovali sme sa transformovať a nechceli sme volať iba na neznáme telefónne čísla. Ale zároveň sme si uvedomovali jednu vec. A to je tá, že call centrum nie je iba o volaní,
ale je aj o budovaní dôvery. A to je extrémne ťažké, keď vy máte na to pár sekúnd. Pre niekoho, skúste si vy predstaviť, teraz 7 sekúnd. Čo za ten čas stihnete? Štatistika vraví, že za 7 sekúnd dokážete ráno vypnúť budík, keď vám zvoní telefón, čo mne sa dneska nepodarilo. Zároveň štatistika vraví, že na niekoho sa dokážete usmiať, alebo povedať pár viet. A práve ten agent má na to 7 sekúnd, aby vás zaujal a vy ste pochopili, že to, čo vám vraví, má pre vás skutočnú hodnotu. A tým pádom vy na druhej strane iba počujete. Zapájate iba sluch. Preto je potrebné pridať zrak. A tým pádom, keď my vám zavoláme, tak už tú informáciu zrazu aj všade vidíte. To znamená, vidíte ju na sociálnych sieťach, v e-mailoch a začnete si to spájať. A je to úplne rovnaký príklad, ako keď si najskôr prečítate knihu a potom idete na film do kina. Začne vám to dávať zmysel. A tým pádom, keď si to zákazník spája, vidí, ľahšie sa vám buduje dôvera. Citian je zrodom našej transformácie z call centra, ktoré volalo na neznáme telefónne čísla. My sme mali sales. Potrebovali sme k tomu pridať marketing a technológiu. A keď tieto tri veci spojíte dokopy, tak zistíte, že oveľa ľahšie chápete vášmu zákazníkovi a oveľa ľahšie sa vám buduje dôvera. A nám v tom celom pomáha umelá inteligencia, ktorú si neustále vyvíjame, a ona sa snaží sústrediť len na to, a hlavne na tých zákazníkov, ktorí sú pripravení. A byť pripravený niečo kúpiť, to nie je otázka pár minút. Niekto sa rozhoduje dni, niekto mesiace, niekto roky. Ja sám, kľudne vám dám prípad z môjho života. Pred pár rokmi, keď som prerábal byt, som dostal ponuku na vonkajšie žalúzie. Ale pre mňa to nebola priorita. Ja som mal doma tlak, poďme čím najskôr bývať. No ale tá firma, keď má svoj CRM, či to bol Pipedrive, Raynet, Salesforce, HubSpot, tak si ma neoznačila ako stratený lead. Pravidelne so mňou komunikovala. Posielala mi maily a zobrazovala sa mi na sociálnych sieťach. A tým pádom si v podvedomí budovala vo mne dôveru. Až jedného dňa, to bolo konkrétne toto leto, že keď mi to moja manželka doma prizvukovala, že keď varí, tak je tu horúco, takže to potrebujeme vyriešiť, tak som prišiel na ich stránku a pozrel som si ich ponuku. Ale zároveň som išiel aj na stránku konkurencie. Zobral som si dáta, vrajem OK, poradím sa zajtra s manželkou a sa rozhodneme. Ale v tom mi tá firma poslala e-mail a ja som klikol a zavolal. Takto funguje lead nurturing. Je to dlhodobé budovanie vzťahu. Ukazovanie, že ste tu stále prítomní. Long term, ja mám doma žalúzie a tá firma má predaj. Ale dnes sme tu ohľadne toho, aby sme vám ukázali tú case study, ako ten Citian reálne fungoval aj v poisťovni a v čom je rozdiel oproti tradičnému spôsobu. Ale na začiatok si treba uvedomiť jednu vec. A to je tá, že business is a game. Každý biznis je hra. A na to, aby ste vyhrali, potrebujete mať jasnú stratégiu. Potrebujete vedieť, kam smerujete. Nestačí len improvizovať. A treba vedieť hrať aj podľa pravidiel. A u nás je to legislatíva, tie pokuty sú drahé, marketingové súhlasy, etika volania a ďalšie zásady. Ale tým pádom, ak budete hrať podľa pravidiel, tak tie výsledky budú férové a dlhodobo udržateľné. A tak, ako každá hra, potrebuje mať návod. Potrebujete vedieť, ako sa dostať do cieľa. A pre nás je to ten Citian. On nám ukazuje, vyhodnocuje nám data, ukazuje nám, v čo sa máme zlepšiť a vyberá nám iba tých zákazníkov, ktorí sú pripravení niečo kúpiť. Dobre, Dušan, my keď sme spúšťali tento projekt u vás,
tak v podstate pripravili sme jednoduchú landing page stránku. Skús nám o nej povedať, aký bol zmysel, prečo. To zadanie u nás bolo jednoznačné, to znamená, že potrebovali sme získať veľmi veľký počet kontaktov, ktoré by sme mohli spracovávať, samozrejme so súhlasmi. A to znamená, že potrebovali sme vyvinúť nový výkonný lead generátor, čo sa nám v podstate podarilo. A teda z tých možností, ktoré sme mali k dispozícii vtedy, alebo ktoré sme riešili, tak sme sa rozhodli s cestou práve súťaže na webovej stránke, kde sa nám podarilo dostávať veľké množstvo potenciálnych, nazvem, že respondentov, alebo v lepšom prípade, že budúcich klientov. A teda okrem toho, že sme mali získané legálne súhlasy, ktoré sme ďalej mohli spracovávať, tak sme mali k dispozícii tým, že to bolo také kvíz, prípadne nejaký dotazník, tak aj nejakú čiastkovú informáciu o ich nákupnom správaní. Tak, čiže my sme mali web. Prvý krok, ktorý možno aj vy spravíte to, že zapnete marketing. A ten marketing je jednoduchší, pretože pripravíte reklamu, začnete to inzerovať na sociálnych sieťach s cieľom, aby ľudia prišli ku vám. Hráte sa s detailami, ako napísať ten text, ako má vyzerať obrázok, ako má byť na stránke, teda na landing page. Ale keď my sme zapli marketing, tak ten nám začal chrliť dennodenne 684 lídov. Super, nie? No, ani veľmi nie. Vysvetlím prečo. Ja si pamätám presne na tie dni a keď sme to spustili, tak som to sledoval, že večer ako v reportingu nám naskakujú nové kontakty, že som sa strašne tešil. Len potom na druhý deň som bol trošku vyvedený z miery, keď som zistil teda, že ten počet, ktorý je ohromne veľký a nastali aj situácie, teda, kde niektorým obchodným zástupcom bolo priradených aj niekoľko desiatok lidov denne, čo bol problém, pretože sa začali zahlcovať a bolo jasné, že ich nedokážu efektívne a kvalitne spracovať. Tak. Čiže tí agenti potrebovali menej lídov, ale viac kvalifikovaných. A preto sme sa rozhodli, že ich začneme verifikovať a získavať spätnú väzbu. To znamená, že k tomu marketingu sme potrebovali pridať sales. Tak skús, Dušan, ako to vtedy prebiehalo? Áno, presne ako hovoríš, potrebovali sme to vyriešiť a v princípe to zahltenie obchodníkov nebolo ako keby udržateľné že dlhodobo a preto sme potrebovali to optimalizovať a získať menej kontaktov alebo menej lídov, ale zase kvalitnejších. A v princípe tým, že ten web, ktorý sme mali, tak primárne nebol zameraný na informácie o nejakej finančnej službe alebo sprostredkovaní alebo o ponuke finančných produktov, ale bolo to zamerané práve na tú súťaž, tak rozhodli sme sa zainvestovať teda aj do verifikácie a do externého call centra, kedy sme si prenajali nejakú kapacitu aj u vás a vaše operátorky sa kontaktovali určitú vzorku, kde sa pokúsili ako keby overiť alebo verifikovať ten záujem, teda, že či klient by mal záujem aj o stretnutie ohľadom tejto témy. Tak, čiže ten marketing potreboval dodať 250 lídov, aby obchodník reálne spravil 20 stretnutí. A keď sme už k tomu marketingu pridali aj sales, tak už ten agent potreboval mať iba 100 lídov a z toho spravil 20 stretnutí. A za tým je stále tá istá rovnaká úspešnosť. Tuším, že to bolo okolo 7%. My, a keďže som vám vravel na začiatku, že Citian je aj o technológii, o marketingu a salese, tak sme potrebovali práve pridať tú technológiu. A ako inak, tú technológiu, keď nie je to cez AI. Ale tá technológia, skôr aby mohla trénovať AI, tak začala zbierať data. Ona vedela o tom líde, kto to je, aký má vek, kde býva, jeho online správanie, či číta maily, nečíta. A dostala informácie zo salesu, či sa chce niekto reálne aj stretnúť. A tým pádom, keď my sme tieto data použili a natrénovali sme AI, tak ona s rovnakou pravdepodobnosťou dodávala 100 lídov, ten obchodník z toho spravil 20 stretnutí. Čiže ten sales
naučil tú technológiu a tým pádom ten agent to už reálne nemusel volať. Ale koho zaujíma AI, ktorá iba vyhodnocuje, že sa chce niekto s niekým stretnúť? Však aj ja pôjdem s niekým na kávu, ale to neznamená, že chcem niečo kúpiť. A v tomto prípade tá hodnota spočívala v CRM. U vás to bolo Salesforce. To znamená, my sme sa potrebovali integrovať do Salesforceu a zobrať tam ďalšie informácie. A to je, či sa ten obchodník reálne stretol, koľkokrát, či podpísal zmluvu a akú. A tým pádom tieto dáta, už keď sme mali, kto to je o jeho online správaní, aj či reálne podpíše zmluvu, tak sme mohli začať trénovať AI. Tá AI sa sústredila na to, aká je pravdepodobnosť, že keď ten nový lead príde, tak aj podpíše zmluvu. A ten výsledok je, že ona bola o 233% presnejšia. Lepšie zamierila a je to preto, lebo sme mali správne dáta. A tým pádom ten model sme mohli vytrénovať. A toto bolo v Cytiane, alebo je, v rámci toho case study bolo, to bolo pred rokom, je jedna časť skladačky. To znamená sústrediť sa na to, keď vám príde nový lead, aká je pravdepodobnosť, že aj podpíše zmluvu. Ale čo s ostatnými klientmi? Veľa klientov sme sa nedovolali, dovolali do odkazovky, alebo dokonca boli aj na tom stretnutí a odmietli podpísať zmluvu. A tak, ako som vám vravel, je to long term, je to dlhodobý beh, to znamená, preto s tými zákazníkmi treba ďalej robiť. A my pravidelne ďalej sa im zobrazujeme všade tam, kde sú. Posielame im maily, zobrazujeme sa im na Facebooku, a budujeme si s nimi dôveru. A tým pádom tá technológia sa ďalej integruje. Zbiera ďalšie dáta a nám to umožňuje vytvárať si segmenty. To znamená, my vieme si povedať, ktorá je skupina zákazníkov, aké informácie potrebuje, aby kúpila. Kto sa nachádza v akej fáze. Preto je dôležité vedieť, že každý svoj lead potrebuje svoj čas. Marketing a sales dáva podnet a AI čaká na správny moment, aby mohla zaskorovať. Cytian dodal 20 211 kvalifikovaných leadov za 74 dní. Tých leadov mimo časov je oveľa viac. Je to ale pre nás zmena, a bola to zmena. Tak ako som vám vravel, keď ste call centrum, ktoré volá na neznáme telefónne čísla. Ale my sme túto zmenu využili a lepšie to pochopiť, ako si budovať dôveru, nové technológie, ako je AI. A tým pádom sme túto zmenu premenili u vás aj na finančnú menu, teda na tie reálne podpísané zmluvy a na ten biznis, ktorý sme vám priviedli. Toto je súčasnosť Cytianu, ako funguje. Mňa by ale Dušan zaujímalo, ako ty vidíš tú budúcnosť. Ja by som ešte k tej zmene, o ktorej si hovoril. Ešte by som možno že dal aj taký druhý pohľad, lebo teraz Slavo hovorí o tom, ako sme vyvinuli nejaký nový zdroj na jednej strane, ale na druhej strane sa to pretavilo aj do tej siete našich predajcov. To znamená, že museli sa naučiť pracovať aj s novým typom leadov na jednej strane, ale čo za mňa je také najzásadnejšie, tak to bolo práve to, že doteraz, keď dlhodobo pracovali práve s tým jedným zdrojom, ako som spomínal, ten telemarketing, to znamená, že naši obchodní zástupcovia dôverovali tej operátorke, ktorá urobila tú prácu za nich pri tom prvotnom selekte. A to znamená, že operátorka, že z mesa a kostí komunikovala v reálnom čase so živým klientom a dala tam nejaké informácie do poznámky a tak ďalej o jeho potrebách a záujmoch. A po tej zmene sa práve obchodní zástupcovia museli naučiť dôverovať stroju a jeho rozhodnutiu, teda, že či je tam potenciál, alebo tam potenciál tam nie je.
Takže toto za mňa, ako si hovoril teda aj o tej vízii, tej budúcnosti, tak um, za mňa, tak so stupom času, tak môžem povedať, že ten problém, ktorý sme vtedy mali, a to je množstvo klientov alebo databáza klientov, ktorých máme, tak samozrejme je tam prirodzený nejaký odliv. A buď zmluvy expirujú, prípadne niektorí sa rozhodnú odísť do konkurencie. A práve týmto riešením, ktoré si predstavil dneska, tak sa nám to podarilo, že zafixovať. A tá budúcnosť za mňa je práve nasmerovať sa teraz aj do existujúcej bázy klientov, ktorých máme že dlhodobo a práve na to využívať aj možnosti, ktoré nám doba prináša. Teda za mňa, že implementácia Cytianu aj na existujúcich zákazníkov. A za mňa je to akože veľmi jednoduché zadanie, pretože keď sme dokázali osloviť že potenciálnych a na nich cieliť a zameriavať sa na nich a úspešne, tak myslím si, že takto zacielovať a vzbudzovať záujem aj u existujúcich zákazníkov na nejaký prípadný cross-sell, tak môže byť, že jednoduchšia hra. Musím sa ťa opýtať, vieš si predstaviť nejaký reálny príklad, ako pri tých existujúcich zákazníkov by dokázal pomôcť Cytian? Analýza portfólií, produktové vybavenie toho klienta, analyzovanie tých dát, pracovať s datami, big data a vyhodnocovanie a práve dávať nejaké hinty našim obchodníkom, aby vedeli, za kým majú ísť, aby to bola individualizovaná ponuka. Okay. To si myslím, že je budúcnosť. Dobre. So Cytianom vy ako poisťovňa ste boli spokojní? Doporučil by si ho? Tak odpoveď asi sa dá očakávať, lebo inak by som to nestal. Ale akože vecne, aby som povedal, tak samozrejme, že áno, pretože okrem toho, že sa nám to podarilo v relatívne krátkom čase nasadiť toto riešenie a túto inováciu, tak samozrejme chalani od vás mi pomohli teda aj vyriešiť niekoľko interných problémov, ktoré vystali pri nasadzovaní alebo pri testovaní tohto riešenia. Ja možno, že iba spomeniem také čo že horelo, tak tým, že tých lidov bolo strašne veľa, tak my sme ich potrebovali že práve identifikovať, že či náhodou už u nás nemajú nejaký kontrakt, aby sme ich vedeli zase smerovať a prirazovať správnym obchodníkom, pretože v tomto sektore je zásadné, aby o klienta sa staral jeden obchodník a kvalitne. Takže toto a možno ma napadá, ja si pamätám na tender, keď sme mali spoločne na tie začiatky a tým, že ja som vedel, že funguje čiže no-code, tak predpokladal som, že to nasadenie bude veľmi rýchle a také agilné. Takže... Okay. Dobre, keď sa pýtate, že čo vlastne znamená Cytian, keby som to ešte vysvetlil na záver, tak pochádza zo starovekého kmeňa skýtov. A tí skýti sa vyznačovali v tom, že dokázali lukom trafiť, alebo keď vystrelili z luku, tak dokázali šípom trafiť presne svojho nepriateľa. A tie ostatné kmene sa od nich učili, pretože fungovali tak, že možno ste to videli niekedy vo firme, či vo filme. To znamená, vidíte rad lukostrelcov, ten šéf im povie, alebo vedúci, pripraviť sa pál a zrazu iba vidíte, ako nepriateľ beží pomedzi tie šípy. A tým pádom ten druhé kmene fungovali iba na základe štatistiky. A u nás, my sme si povedali, že my chceme skýtov u nás vo firme, tak preto vznikol názov Cytian, ale dneska sa tomu vraví už AI. Dobre, Dušan, ďakujem veľmi pekne, že si tu mohol byť a že sme mohli ukázať, ako funguje Cytian. Najviac, čo ja oceňujem na tebe, je to, že si to hlavne si hľadal tie spôsoby, ako ten Cytian vylepšiť, aby bol úspešnejší. A bol by som rád, ak je tu niekto, kto bude mať záujem, aby tí skýti pomáhali a hľadali tých vašich zákazníkov, aby ste sa stali našimi partnermi. My sme na stánku číslo 34, to je tu vzadu, a 3 a 4 je 7, čiže ak máte 7 sekúnd na to, aby ste sa niečo dozvedeli o Cytiane, ako vám môže pomôcť a zaskorovať, tak budem veľmi rád, ak sa zastavíte. Ten stánok je vo spolupráci so spoločnosťou Šifra, pretože ona tomu Cytianu dodáva technológiu a tú integráciu, aby ten Cytian mohol fungovať správne. Ďakujem.